Na to, aby si prežil raz, musíš byť ako vlk. Spojený s prírodou, v harmonii, no takisto vedieť, kedy zaútočiť a kedy ujsť. Si na to sám a nikto ti nekrie chrbát. Strata bolí viac, ako si myslíš a skoro vždy pôjdeš proti presile. Máš na výber zo pár stratégií. Ticho sa zakradať v kríkoch a čakať na svoju korisť. Alebo nájsť alianciu s inou skupinou, ktorá ti môže pomôcť v zlých časoch. Všetko záleží na tebe. No najhlavnejšie je hýbať sa v tieni svojich nepriateľov, aby si bol vždy krok napred. Toto hlavne platí, keď hráš oficiálne servery s veľkou populáciou. Hrať ako solo na ofiku není také ľahké, ako sa zdá, a každý má svoj štýl na prežitie. Ja vám ukážem, ako to robím ja, a aké to môže byť občas ťažké postaviť sa stovkám ľudí, ktorí ti chcú zobrať všetko, čo máš. Raz má najac toxic komunitu a niektorí ľudia túžia po krvi viac, ako si myslíš. Preto musíš byť najsilnejšie a snažiť sa čo najviac. Možno nevyhráš každý boj, ale teba nezlomia a vždy pôjdeš ďalej. Toto sú základné pravidlá, ktorých sa musíš držať. Situácia sa môže rýchlo točiť a tvoja prehra sa môže nečakane zmeniť na výhru, ktorá ťa naplní. No aby k tomu došlo, musíš mať nezlomného ducha a brať všetko nie tak vážne. Život je jeden a keď urobíš všetko najlepšie, ako si mohol, malo by to stačiť k tomu, aby sa cítil šťastný. A to všetci chceme v živote. Prežiť a užiť si to. Vítajte v mojom svete. Dúfam, že si pripravený na ďalšej dávku rastu. Dneska hráme Rusty Moods No Limit, oficiálny server. Najdôležitejšie je vybrať si miesto, kde budem žiť. Zobudil som sa na pláži na juhu. Mám dve možnosti, zobrať si vlak alebo to prebežať. Skúsim to najprv vlakom. Je to veľká dielka a budem potrebovať veľa času na to, aby som dostal tam, kam potrebujem. Do zimy určite nepôjdem, tam žijú len veľké klany. Táto hora pri Militanals. Skvelá pozícia. Idem tam. Je vždy veľmi dôležité vybrať si stratégiu a pozíciu, kde chcete žiť na oficiálnom serveri. Čím ďalej od spawnu, tým lepší loot. Ale takisto nepriatelia môžu byť silnejší. Ale bude tam určite menej práce ako na spawn pointe s nakedmi a doorcampermi. Tam je vždycky veľká premávka a človek na spawne proste nemá kľud. Prvá obeť? Rýchlo polutím, čo môžem a zoberiem si vlak. Stačí mi luk, low grade, nejaké jedlo a trochu látky. Plus hoci čo k tomu je bonus. Typek bol naložený. Zabijem zo pár drámov šlapov? Ale viete, je tu 750 ľudí. Šanca niekoho stretnúť je veľmi veľká. A na moje nešťastie, ja som okamžite niekoho stretol. Ty kokos, moc typku? Nemôže. Ty čo? Koko, jak ma videl? To je pas. To je pas. Na štarte to môže byť kolobek smrti, ktorý vás nesmie odradiť. Musíš ísť ďalej. Nemáš na výber. Samozrejme, plný nádej som sa vrátil, že nič nájdem. Možno je zbrali všetko. A tu dole nikdy nevieš. Tunely sú zrádne. Pre všetkých. O, typ. Fokus. Ty vole. Choď ďalej. Máš na to. Prešiel som pár stanicami a mal som už vlak a je celkom dobrý ľud. Som tak blízko. Viete, v rase sa dejú občas veľmi čudné veci. A toto bola veľmi čudná vec. Dostal som dve hlavy s arkom na 1,6 metra. Čistý cheater. Nový účet na Steam, blablabla. Ideme ďalej, musím si to prebežať. Mám iba jednu prácu. Nájsť látku počas cesty a bugovať sa. Zbierať minimum. Chvíli to zabere, ale nakoniec sa tam dostanem. Táto stratégia je veľmi efektívna, hlavne na oficiálnom serveri. Tu sa popravde niekedy ani inak nedá. Nesmiem zabudnúť na občasné jedlo a samozrejme látku. S kaktusov je to dobrý zdroj. Ísť dňom je fajn, ale nocou je to ešte lepšie. Vaše šance sa zvinú. Nakoniec som došiel. Prvé čo spraviť, postaviť si budku a oddychnúť si. Toto bola ťažká hodina. Teraz je veľmi dôležité popozerať sa po okolí. Pravidlo číslo 1, nestávaj pri žiadnom klane. Snažiť sa nájsť malé, ale izolované miesto ďaleko od všetkých. Toto není sranda. Vlky sú hladné. Aj, tak asi viem, kde bývať nebudem. Prebehol som les a našiel som horu, ktorú som si vybral. Je to biom tajgy. Mix medzi lesom a zimou. No na toto skákanie si musím zvykať. No čo už. Mám tu parádny výhľad. Lebo máme militunely. Takisto verím, že tu aj nejaké suroviny nájdem. Keďže som na hore. Nejakí susedia. Dúfam, že nebudú priebaní. Čas stavať bejsku. Môj výber je Humbug, verzia 3.
Je to niečo ako trojuholník s bunkrom. Najprv postavím základný, postupne budem doplňovať a upgradeiť. Tu sa naozaj neoplatí behať s plným inventárom kameňa. Neviem, kto je na okolí. A musím byť fakt, fakt rýchly. Nebezpečenstvo číha všade. No dobre, no, mal by som si švinúť, že sem neprídu. Rýchlo som sa vrátil po svoje veci do svojej kadibudky. Tieto veci dlho nevydržia. Opa, kvoň. Kokos. Ale našťastie si nehal koňa pri tuneloch. Koža a low-grade je veľmi dôležitá komodita. Hlavne preto, lebo žijem zime. Plus, potrebujem pece. Teba zabijem neskôr, koník. Je čas zavrieť si base. Takže, prvý krok hotový. Čas na oslavu. Dneska bude koňacina. No dáme si. Plus modré huby. Ako lepšie oslaviť nový domov. Opa. Sabro. Neostávalo mi nič, než zdá sa. Ruky hore do lugate, ukážte mi, čo tam máte. No, nevždy stretne zlých ľudí. Boh ťa opatruj. Spokojne som si farmil a zrazu vznikol nejaký konflikt. To by si nebol, keby sa nešiel snoriť. Ale najprv si dozvykám tento stón. Opa, bratku! Ty kokos, si kde prišiel? Na hlavu, na pečím. Teba som nevidel. Koľko vás tam je? Johnny boy. No dobre, no. Dôvam, že to bude nejaký sused. Pekne som sa vrátil grabiť. No kill. Možno niekto skape a obere mu telo. Čo vieš? Každý raz YouTuber je vždy na správnom mieste, správny čas. No, dnes nie. Ty raz YouTuber, to ma podrž. Ale bohovia raz tu sa zľutovali a darovali mi ďalšiu šancu. No, to som sa parádne zabudil. Poďme sa popozerať tu na... Čo tu máme, mŕtvolky? Kostičky zahodia, no. Ale pokiaľ vás nezabije druhý hráč, čo raste, tak to bude bok. No ale aj tak som sa tam vrátil, pozbieral zo pár drobností a priniesol ich domov. Na začiatok je všetko dobre. Niekoho odpad je iného poklad a v raste to platí dvojnásobne. Špeciálne na štarte. Tak ty si čistý Bernolák. Opa, Zdenko, teraz nie. Počkaj. Máme tu niekoho. V takýchto momentoch, keď base není hotová, sa oplatí proste byť ticho. Stačí zo pár molotovov a môj sen je preč. No dobre, Zdenko, ale tak niekto tu má prácu. Odjem sa, prosím. Hneď. A to ja, či on? Ten druhý Zdenko. Nie ty. OK. Dobre, fajti. Spraviť železné dvere je momentálne priorita. Musím makať. Medzi tým som skúmal metro. No ale toto som mohol dať. Spravil som si joku a šiel som hneď naspäť. Modlil som sa, aby nevyšiel. Ale to by som chcel moc. Skápal som ako pes. Kámo, teba si nájdem. Neviem z aké príčiny, bol to možno znak z nebies. Bohovia rastu ma z doma postavili. Tu sa strieľa. Treba to čeknúť. Dúfam, že tento typek dostane. Zaslúži si to. Zabili opáleného Zdenka. Kde má zbraň? No, hneď som sa vrátil. Vypadni. Neznášam grabov, ale momentálne som jeden tiež. Náboje mám? Čo, nedútol? Kde má pištol? To musela spadnúť. Pod zemu? Tá prdele, zabugovala sa tam. No tak. Poď. Ty kokos, to... rast. Typický rast. Daj sem. Jebne ma. Kámo, ja tú textúru vykopem. Prísahám. No ale Zdenko sa vrátil. Ja nič, ja muzikant. Piče. Zase ma nelutol. Čo za fero? No nič, zbraň sa stratila pod zemou niekde. Ja som spravil pohodlie doma, postavil si krb. Dostal som fajn komfort. Neskôr to zbúram, ale momentálne to má celkom fajn morálnu podporu. Ale šťastie sa obratilo v môj prospech. Našiel som bránu. Ty vole, no a kto budem prvý? Tu by som mohol zarobiť nejakú zbraň. Halloweenský event vytvára takéto dvere, ktoré vás dostanú do inej dimenzie. Kde sú takéto zombici?
majú celkom dosť života, ale dá sa to zvládnuť. Plus, loot môže byť mega. Komu, Binkan? Posledný. Jebe! Python! Tak, toto sa oplatilo. Ty kakas. Let's go. Ratatatata. Zarobil som Python a divičku. Na štart, toto je neuveriteľné. Ešte sa modli, aby tam nikto nebol. Chvíľa napätia. No a teraz je čas na reklamu. Discord! Very good! Príďte k nám, MGRA Survival! Sú to všetky videá, novinky, môžete hlasovať, darčeky pre cigáňov. Je nás tu dosť, skoro 600. Jebe, server MGRAST. Je trochu prázdny, ale vyberajte mapu, alebo vibe. Porozprávajte sa, na kto ešte viete vy, sprosté deti. Najdete si kamarátov, teda pokiaľ nie ste úplní lúzeri. Hoďte si tam reklamu, hoďte nejaké meme, alebo svoje arty. Ak máte problém, technicky poradíme. A ak ste členom kanála MGRA Survival na YouTube za euro na mesiac, máte väčšie výhody. Tak Zdenko, nebuď chamtivý. Podpor! Dámy a páni, ak sa vám páči môj projekt, môžete ho podporiť dobrovoľným členstvom na YouTube. Od eura na mesiac hore, je to na vás. Je to dobrovoľné a podporuje to projekt. Na server MGRA Survival Trio Vanilla, takisto Discord, našich adminov, stav a všetko, čo sa toho týka. Týmto chcem pozdraviť Jakuba Jariabku a Rudolfa Hrabiša. Info o členstve v popisku videa. Ďakujem každému členovi za podporovanie MGRA Survival. Ideme ďalej. Dovaj, som zaseknutý. OK, kľud. Došiel som domov s dvoja zbraňami a Binkanom. Takýto úspech som si ani ja slúžil. No, to už sa hovorí karma. Plus truhly môže dať hore na strop. To mega dobrá storič. Bol čas preskúmať metro. Na kúždy. Keď môžem, tak si vyberám bývať blízko. Ale tu nič nebolo. Zabehol som na druhú stranicu 5 minút pešo. Zabil som čo sa hýbalo a zrazu... Jackhammer! Jebe! Klasické pohyby, ktoré asi poznáte a ktoré sú najefektívnejšie na tunelárov. Prvý rán v metre? Na úspešný. Toto sa mi páči. No a to, že som našiel Jackhammer, je mega vec. Ďakujem, Ježiško. Bohovia boli so mnou. A, typek? Jep, ty jakú hlavu mi dal? Čo sa deje, bože? Si mŕtvý. Ty kokos, Ježiško, no tak dík. No ale ja sa nevzdám. Spravím nejaké omakere a poďme fajtiť. A, tak. Jo, hit. O, je. Vyzerá to tak, že bohovia sa na mňa vykašľali. Je čas na tvrdé železo. Klasicky ako svinia som sa priblížil. No tak, kde si? Mrskap! Ťuťko! Naložený! Daj som všetko. Chamtivo som ho obral a mal som svoj prvý dobrý kill. Plus čerešnička na tort. Sapko! Takže dámy a páni, títo veci nepodcenujte. Python je mega! No, tak to bolo tesné. Mohol som stratiť tú zbraň, ale... No, oplatilo sa. Bolo čas na nejaké upgrady. Táto pace je veľmi efektívna pre solo. Hrám s ňou často. Tak, a toto sem. Druhé poschodie. Ďalšia stena, vnútorný kor. No, už sa to začína podobať. Toto tu nás zavrieme ešte. Tu bude jumpam na strechu. No dobre, skoro hotové. Ešte zavrieme toto tu. Zvonku to má takisto fajn východ s dobrým výhľadom. Tu pôjde refinérka, pozor po schode. Okolie bolo nabité a fajtilo sa všade. Počul som nič iné, len strelbu. Tak, to sa až tu nás zvihne. Dobre. Skoro hotovo. Ešte strechy, nech ochrania bunker.
OK. Posledná vec. Železné dvere. No dobre, dobre, hotovo. Ja moc staviteľ nie som, ale som spoko. Šiel som na svoj prvý recyklačný run a zrazu mi začalo uberať zdravie. Z ničoho nič. Raz mám veľa bugov a tento, neviem či poznáte, ale chcem, aby ste ho videli, aby ste vedeli, čo robiť. Ty vole, to čo? To vyzerá, ako by ma... Čo si hrízlo? Mrdé vrytie, alebo nejaký pes neviditeľný pod zemou? No zase. Ty koko, sa tu skapem normálne. Boha, prvý run. Na recyklátor. Skočiť niekde rýchlo. Dávaj. Ty kokos, ja nemám hýly. Už kľud? Debal si sa? Taký Halloween, možno nejaké duch ma hryzie do ryti. Zase! Ty kokos. Hop, typek. To jeba, ja môžem mať takú smolu. Radiáciu plus duch ma hryzie. Môžem sa rýchlo skovať. Nie, ja nechcem viac radiácie. Čo ti jebe? Tu ako mám teraz dať? Prečkal som noc až do rána. Kým to, čo ma hryzlo, zmizne. Dva na života, ja som riadny Sandokan. Ty kokos. Už sa teším, ako tu skapem. O, typi, typi. Odeb sa. Vypadni. Ty nevieš, čo si ja prošiel. Ty nevieš. Jeho ľud ma vôbec nezaujímal. Moja priorita bola zrecyklovať, čo mám. Potrebujem železo, skrep a hlavne látku. Puj. Kámo, nech to dám. Toto fakt potrebujem. Problém, že powerplant mám všade pejsky, s roofkeepermi na strechách. Všetci mali sarka zatiaľ, ale čo skoro to budú boltky. Spomínaj čerta. Kámo, tam sa nedostanem. To je skriky. Ako smrad. No, Zdenko. Prach si, v prach sa obrátiš. Neviem ako, ale došiel som domov a poviem pravdu, bol som mega šťastný. Niekedy sa v raste oplatí držať prsnár z púšty a nestrieľať ako prvý. Nikdy nevieš. Prišla mi návšteva. Že či mám mikrofón? Jasne. What's up? What's your name? 777. You are my neighbor? I live down the hill, bro. Ah, the base in the canyon? Yes. Okay. We leave you alone if you don't fuck us up, okay? Alright, bro. If I kill you, I won't loot you. I promise. Thanks for coming and speaking to me. Yeah. Okay. You have a team? Yeah. And I have two teammates as well. Alright. Oh, me too. I have two teammates too. Klamem. Som solo. Alright, bro. My name is MG. I have a clan tag, FRC. Alright, bro. Nice one. Okay, you too. No dobre. Friendly neighbor, Spider-Man. Nejako sa začalo strieľať. Som rád, že som na nich strane. Chlapci, ale kľud. Čo to budeme robiť? Hluk celý deň? Títo mladí. No ukáž, nech si vás pozriem zblízka. Nech viem, čo ste zač. O, otvoril. Dám mu signál, že som friendly. Nezabíjajte ma, nič nemám. Iba tieto ruky a mozole. Cowboy. No dobre, to boli medzinárodné znaky pre kamarátstvo na diaľku. Hello. No dobre, no. Nás ma bude kľud. Vidím, že si hľadia svojho. Nestrieľajú. No dobre. Drahí diváci, ak si došli ja sem, verím, že sa vám video páči. Ak sa okamžite podpíšete na kanál teraz, zdvihne sa vám karma o 15%, nájdete lásku svojho života a budete strieľať v rasty iba hlavy. Ak sa nepodpíšete teraz, tak vám bude rast lagovať a sekať a to vám garantujem. Takže hop, zdvihnite ten prs a podpíšte sa na môj kanál. Zlepší sa vám život. Ideme ďalej. Robil som si svoje techtle mechtle, no zrazu... Hello bro, are you here? Čo to bude? Trick or treat? Yeah bro, what's up? Team? Alright, why not? Chcú si ma dať do týmu? Okay. Prečo nie? Aspoň ma neodjebu. Nice, thanks bro.
No dobre, skoro by tam vbehol, ale vidím, že asi chcú byť kamaráti. No tak skúsime. A nie sa tu zabíja, ty kokos. Im sa pridať, ale nebudem s nimi behať. Trošku sa tam pomotám, nech si myslia, že one. Že sa snažím. There's a guy, 100. Hit. Kukos, ako rozjebali. No, tu mám osobných bodyguardov, to sa mi páči. Môže byť. No, toto mi uľahčí život na týchto končinách. A opa, opa. Nepriateľský. Chcel som to dať na postiho, ale nejako nevyšlo. Možno sú tiež kamarátsky. Kde mám tých bodyguardov? No, už po nich strieľajú. Nice, nice, nice. Rozbite ich. Did you kill them? Yeah, that second, it was definitely second one. Yeah, yeah, we know the second one, but you think you run. It was three guys. Dobre, košičku mi nezobrali. No ale nail gun, hej. Potreboval som recyklovať. Išli akorát na powerplant. Moja šanca, čo si zbuchnúť. Trošku sa pomotám, ale pôjdem si svojim. Vidím, že poznajú tu náhru v kemperov. Rýchlo pozbírať cestu. Ale v lese vždycky niekoho stretneš. Ale, ale, zdenčí. Poďme, fokus. We can talk. No. We can talk? Okay, you're not gonna talk now. No. Ty zajebal mi? No, ukáž. Chlapi. Ty Donald Duck. Káčera som zabil, ale nevedel som, že tu mám s sebou tým. Dávaj. Opla, som si myslel, nikdy nebudeš sám. 40 zdravia, jebem na to. Chlapci fajtili na powerplante, začal som si ja spokojne recykloval. Som sám a som vždycky proti presile. A takisto, nechcem sa mi miešať do ich plánov. Ja mám svoj vibe, oni majú svoj. Kroky? Ah, naked. Niekto na farmy? Môže byť ďalšia obeď? Jo, tu zahážiš granáty. Ale ja mám tiež granát. Počkaj. Posílám ti cihlu, spratku. Kurník, minul som. No a tu tiež fajteme pod oknami roof campera. Ty kokos. No, mám pár sekúnd. Kde si? Toto nemá zmysel, jebem na to. Dávaj. Predtým, než vymenie Zdenku na strechu. Nasrady. Ale nevždy prišli kamarátske klany. Tento napríklad bol opak. Ty kokot! Čo sa tam deje? Chlapci, ale kľud! Oni mi ničia moju base. Zmrdí. Výborne. Ultimátny Zdenkovia. Zo Zdenkoviec. No, radšej si to upgradenem. Tu sa rejdi kámo rakety. To boli oni. Čo tie? No, teraz som ušiel hrobavý spod lopaty. Prisahám Bohu. Šiel som pozrieť, čo rejdili. Bol tu nejaký fero. Bunker, vidím. Neprešli. Chýbalo im. A to bola škoda, lebo Mr. Putin bol úplne prijebaný a roofcampil celý druhý deň. Škoda, že ho nerejdli. Nasťahovali sme ďalší susedia zo Švédska. Čo tu po niekom strieľajú? Oh, typ. Jep. Kamo, ten zdrahatý musí niečo mať. Mne neújdeš len tak. No ukáž, meštek. No, dobre, gear, zbraň. Let's go. Písali mi chlapci, aby som prišiel, že mi vykraftia nejaké zbranie. Hey, buddy. Dal som im suroviny na zbranie plus nejaký bonus. And this is for you. There you go. Oh, thank you. But at least something I can do. I don't have much, but you're helping a lot. Yeah,
come inside, come inside. The head shop is empty. Ooh, pozvanka na kafe? Wrong door. Keep careful. So guys, where are you from? Me and Johnny Boy are from Scotland. Nice! Freedom! Yes! Where are you from? Legend. Maybe Swedish. Swedish? Ah. Jete bro? Jete bro, všetko. Legends. Thank you, guys. Where are you from? Slovakia. Aha. Nabalil ma ako na Mikuláša a spokojne som odišiel. Thank you, guys. Nebudem klamať. Trošku ma rozmaznávali. Najlepší susedia, aký som kedy mal. Thank you, bro. Legends. Ty kokos, Sarko, len tak. Neuveriteľné. Čas fárať. Na teraz rýchlo domov. Predtým, než ma odjebu. Opa! Ty kokos! Ojojojojoj! Boa! Chlapík tam bol zachempený v skalách. Jep, teraz dostal. Šiel som naspäť pomstniť sa, lebo mal môj jackhammer, ale bolo ich moc. A takisto pozerali môjim smerom a strieľali tu na. Toto bola samovražda. Nedám, nie som koko. Toto nedám, ústup. Niekedy proste musíš vedieť, kedy sa spakovať. Pokiaľ nie si posty alebo trauzy, tak sa jeb na to. Týpek v base? Kámo, toto je aktívne tu na. No ale aspoň... Čo si? Môj Python, mám ho späť. Chodiť na powerplant, ty vole, sa už neoplatí. Tamto je nenormálne. Počul som raid, ale nevedel som, ktorým smerom. No tak, kde si? Hopla! Dostal som pozvánku. Poďme tam. Chlapci tu búchajú sačelmi. No dúfam, že dáme nejaký play? Dáme play? Dáme. To sú nejakí zdenkovci. Chlapek si tu seká sviňu, má v prdeli. Legend. No tam ho máme. No poď. Vaj, si retardovaný. No dobre, jeden dole. Ale koľko ich tu je? Počúvam, hazik. Odjeb sa. Kde si? Ty ma si nevidel. Ty vole, v krikoch bol. No neviem, 43 života. Mám jackhammer. Asi jebem na to. Balím. Jackhammer som stratil. A hneď som ho aj získal. Paráda. No dobre, zarobené. Môže byť. Ty vole, no. Jackhammer, to je mega vec. Ale chlapci ma prišli hľadať. Jeden dole. Davaj. Jak mi dal hlavu? To mi tak poplešenie všuchol. Šiel som okamžite späť. Ale silencili ma z rúfy. Boli to moji susedia. Teda, tí zlí susedia. A poznali ma po mene. Asi si robili svoj výskum. No, zabudol som vás. Čo mám teraz robiť? Well, didn't know it's you. Zdenko. Celkom som bol busnutý, ale zrazu. Čo tu máme, nekeda? Ty kokot! Koľko ich tam je? Ty jebe! Ty... Poha, tak... To boli už štyria. Ale ako správny zmrt som sa hneď vrátil. Aj slepý som ako patron. Ale odjebal som jedného. Neukáž vačky, ťuďko. Prišli na pomoc aj susedia. Počuli strelbu. Four guys, average gear. Okamžite ich prenasledovali. Počkaj, kde je tá zbraň? Revict. No toto je vec, kámo. Toto snajpí riadne. Škoda, že bola tmá a prd som videl, ale nevadí. Namiesto playa som bol playnutý. Kámo, dobre strela. No nič, dvoch extrasných zabili a moje telo som našiel. Plus som čosi lútol. To boli fakt len také, prdky.
Ale Revik sa mi vrátil. Kámo, toto snipe nenormálne. Vec. Už sa teším, ako to nerfnú. Že či mám z nich zbrane? Čo si mám. A zrazu prišiel ďalší Mikuláš. Hello. Take this. Hey bro, how's it going? Ty kukus. Kinell, you serious? Why so much? Oh, bro, you are a legend. Thank you so much. Thank you, bro, man. You are a legend. No, to nevedeli, že ich nahrávam. Keď to video preložím do angličtiny, tak im to pošlem. From us to you. You are the best neighbors I ever had. Crazy, man. No problem. No, guys. Legends. I got a surprise for you after, but I will tell you. Don't worry, when it's ready. Chlapci, týmto vás pozdravujem. Na vás! Prišiel čas recyklovať. We can go to Militanos. Cowboy mi šiel pomôcť. Night vision, nice. Konečne niečo uvidím. That's much better. Two guys in front. Problém bol komunikácia. Perhaps both dead? Perhaps now? Musel som rozprávať na Global Audio, ako debil. Každý to počul. Plus začala priebaná hra. Až trošku neskôr som zistil, že sa to dá mutnúť. Odporúčam každému mutnúť si túto blbosť. Yeah, he's dead. Ale za to chlapci boli dobre naložení. Kvôli tým priebaným cukríkom nás všetci videli v tme. Tak som. Počuli strelbu, videli cukríky, začali nás prenasledovať. Buď to boli oni, alebo niekto iný, ale boli nasratí. Stopovali nás až k Militanos. Chlapci chceli krv. How can you see us? What the fuck? Chvíľu sme počkali. Potrebovali sme recyklovať. Avšak, bola to chyba. Trochu sme sa unáhlili. Ani neviem ako a stratil som Cowboya. Keď som stihol napísať, bol už mŕtvy. Cowboy je dead. Chlapík mal dobrú mušku, fair play. Plus ja som skápal štýlovo do hudby. A samozrejme Rast ma zase dojebal. Seklo ma na schodoch a nemohol som prejsť zranený. Keby ma pustilo, tak to dám. Mal som zbraň na híli, ale toto je Rast. A k tomu ma zvihlo, ty kokos. Yep! Šťastie v nešťastie. Moja reakcia? Kurva! To bolo real. A precítené, aby ste vedeli. Ale samozrejme, beží sa naspäť. Vždy. Ale nezabudnime, že je tu plno Rusov. A všetci žijú na strechách. Ty vole, ja skápam na roof camping. Nemôže byť. Kým Mr. Zdenko dobehol, pozabíjali všetkých. Ja som stihol doraziť posledného. No dobre, aspoň niečo už, keď som tak zafailoval tam. Teda, Rast zafailoval. Chlapci ako vždy vyčistili. Parádny deratý zery. Avšak comps boli preč. Ok. That's alright, don't worry about it. No, oplatilo sa. That's alright bro, don't worry. That's it. Oh my god, thank you. Zase ma nabalili ako Starka. Thank you bro, nice one. Thank you. Do you need something? Ale keby som vedel, že to je posledný krát. No, that's fine. Čo ich uvidím? Lebo Rast je Rast. A asi viete, aký osud ich čakal.
Ja som sa ešte vrátil a časy som pofarmil. Niekto mi tu vbehol do cesty. Týpek to recykluje? OK. Čo to je, pasta? Nie, že by tak sprostý. On je dnuka? Ideme? Kámo, ty si hráč roka. Zarobené. Bol čas upgrade new base a pokračovať. Dlho som nebol v metre. Let's go. Ale čo sa mi stalo teraz? A čo som prepásol? Sa asi nikomu nikdy nestane. Počujem kroky? Kokos. Dvaja? Traja? Kamo, to je skupina? Ojojojo, ja som naložený, kamo. Ty vole, zlé časovanie. Počkaj. Idú dole? Nie? Dúfam, že nie. OK, kľud, kľud. Kamo, ich tam je zo 5, 6? Ukáž? Ty jebe, full giri. Počkaj, ja mám granát. Ty kokot. Dovoj. Dovoj. Boha, kde sa to bere? Dovoj. Háč. Tak. Boha. Na! Smiec. Motherfuckers. Ste ušli teraz pod lopaty. Všetci. Ty kokos. Keby som to bol ja, tak skapem na granát. Ale naopak... Piči. Ty, jak ma videl v tme? No nič, Ferko dostane report. A samozrejme, druhý deň... Obalný začít. Vyjebanec. Dobrá karma. Mal tam veľa skinu na účte. Svinia. Prišiel ďalší deň. Nemal som veľa času, ale tak... Ratatata. Reklama! Zase. Raz vydáva každý mesiac nové updaty. U nás na československej scéne sa tomu veduje iba jeden človek a je v tom fakt dobrý. Volá sa Brokes a robí videa o mesačných updatoch Rastu. Určite ho navštívte na YouTube, má tam skvelé videa a super sa mu to rozbehlo. Takisto sa venuje príbehom a roleplayu. Páči sa mi, ako každé video rozoberie do detailu, takže vaše makovičky nič neminú. Rast sa neustále mení a aby ste mali výhodu, proste musíte byť informovaní. Brokes to robí na výbornú, preto tam choďte, hoďte mu like, follow a určite sa podpíšte. Link na jeho kanál v popiske tohto videa. Prešiel som noc, to je základ. Otvoril som bunker a začal makať. Chlapci, ale máme tu na chamtivo nafarmené. Teda nafarané. Avšak ako som spomínal, bol to posledný krát, čo som videl chlapcov. Raidli. No, som sám. Tí sa už nevrátia. Teda ak sa vrátia, tak im dám zbranie, čo mi dali. Ale pochybujem. GG, chlapci. Pozdravujem. 777, Johnny Boy, Cowboy. A ešte ten štvrtý Zdenko. Nejaká vietnamská polievka. Nie je nič lepšie ako farať ráno, keď tu je málo ľudí a kľud. V noci sa offline raidí, ráno sa farmí. No hlavne dávaj bacha. Čo to je, vlk? Počkaj. Typek? Videl ma, či? Uf. Kde je náš? Chlapík. Dobre. Ja som ho nevidel. On videl mňa prvý. Kámo, teba dostanem. Však mi ohrej ten lútik, ja sa vrátim. Nasratý hneď z rána som šiel späť. Vďaka Bohu, že som dobrý stopár, hneď som ho vystupoval. Kámo, mám jednu šancu. Toto nesmie dojebať. Klíďo. Jep, nice, makovička. Zdenko, daj sem. Don't you ever fuck with me. Atomic? Sweet. OK. Takto ráno si zatlieskame. Ďalej, metro.
to je veľmi zaujímavá situácia a chcem sa s ňou podeliť. Zarobil som ako pán, mal som plný rúbsačík. Avšak... Rúbsak spadol na zem. Chlapa, nenormálnu nožku. Ja som ako tak žil, ale vedel som, že nie na dlho. Skoval som sa pred jeho strelami. Skápal som samozrejme. Tento raz mi nepomohli bohovia rastu. Prišiel som naspäť. Telo tam bolo, boli tam nejaké veci. Ale bol som lutnutý. Všetko bolo v rúbsačiku. Kokos. Ten určite zobral. Ale na moje šťastie som sa vrátil a rúbsak tam bol. On si ho nevšimol. Debil. Ale bohovia rastu mali iný plán. Zrazu prišiel vlak. Presne v tej sekunde. Piče. Ty vole, to iba ja mám takú smolu. Skap! Oh, boli dvaja akačko. To není on. Ty kakas. Jaj, teraz to nájde ten rúbsak. Prosím, nie. Vrátil som sa ako lúzer. Rúbsak bol preč. A tým aj moja polodina hrania. Nebudem klamať, to časovanie. Bol som mega sklamaný. Ale dobre, Tomik, hej. Hej. Poďme domov. Jebať na to. No tak som si behal a zrazu počujem rakety. Vrajme idem to pozrieť. Ty kokos, tu bude nejaký mega klantuna. Tam to sypu riadne. Chcel som pograbiť ako správny youtuber, ale... Je to ťažšie, nie sa zdá. Chlapci boli mega dobrí. No pekne, online raid. Ty kokos, to si pozriem. O, však sa len pozerám. Čo si nasratý? Ty mi, že po mne strieľal, som sa nasral. Idem sa pomstiť. Zahrám to na hejt Juna. Piče. Ale ja som sa vrátil, ako vyložil. Stačí zabiť jedného, zobrať a bežať. Časovanie. O, žije. Na piče som mŕtvy. No dobre, jebem na to. No nič, ja som zlý grab. Bol čas recyklovať. Samozrejme, nebudem stať ako debil v recyklátore. Namiesto toho mám super skríž. Odporúčam pre každé solo. Tup. Bol som? Nebol som? Vždy preveriť, či bol jeden alebo dvaja. Alebo desiatí. No dobre, máme tu super graba. Si dograbil, bro. Ale vy o mne, on sa určite vráti. Na strati sa príde pomstiť. Je čas ísť domov. Po ceste domov, ďalšie prekvapenie. Jeden dead, jeden na pol. Kámo, ja som predátor, mne neújdeš. No ukáž vačky. Hello. Daj sem. Paráda. Svinia! Koko sa to zverí v raste? No kde máme kamaráta? Niekto sa zrnú, čo? Naložený. Nice. Ty kokoľ. Dámy a páni, toto je ofik. Toto je rast. Tak sa mi to páči. No nič, skápal som. Teda to divadlo vlastne bolo k ničomu, ale chcel som vám ukázať, že nevždy slnko svieti. Šiel som preveriť base-ku mojej kamarátov, ktorú raidli. Bola tam však jedna vec, ktorú si nevšimol. Tier 3, ktorú som hneď zobral. Aj po ich smrti mi pomáhali. Odpočívate v pokoji. Moje raz buddies. To je ďoura. No dobre, toto sa mi hodí na veľa vecí. Takisto konečne som stretol pána Putina. No, kroky. Ale koho to tu máme? Ben Pizza? OK. Mr. Putin. Goodbye. Počkaj, však to bol ten sused, nie? Zvedľa. Pamätám si ho. Tam, čo tam ležal, pamätáte? Mr. Putin. Bye. To je ten, čo má roof campel celý deň. Ja to nemám sa na videu, ale chlap je celý deň na streche a strieľa ako priebaný. Kokos. Dobre mu tak. Ale čo som nevedel, že prišla moja šanca. Počujem, makačko. Ako svinia som sa priblížil.
Yes! Kokos, to je full gear. Preveriť? Bol sám? Nie, boli dvaja. Určite boli dvaja. Dávaj, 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 dávaj. Hello, hello. Dákačka, ty kaká. Dávaj, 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 odjeb sa. Kde náš? Nice, nice, nice. Ty kokos, konečne. Sa myslel, že už akáčka, ani neuvidím, ty vole. Let's go. Ale jeho buddy ma prenasledoval. Čakala ho iba jedna vec. Kámo, ani si neprdol. Akáčko doma. Let's go. Let's go. Ale niekedy kruh života sa opakuje. A v raste to platí dvojnásobne. Toto bol mega fight. Znova to isté. Spravil som tunely, zarabil som normálne. A zrazu malá chvíľka nepozornosti. Ty kokot, zase? Tentokrát mi rúbsak ostal na vlaku. Ďaká bohu. Ty vole, tu som už bol, nie? 10 minút nazad. Samozrejme som skápal. Ale toto len tak nenehám. Okamžite som šiel späť. Stopoval som smer, ktorým šiel vlak. 5 minút behania a bol som tam. Detektuje? Kokos, to musím dať. Vidím ho? Ty vole, on prežil. Trošku sa mi triasli ruky. No, asi odnervol. Čo robí? Takéto fajty mám rád. A takéto fajty rešpektujem. Je to face to face. Trošku mám zlú pozíciu, ale no dobre. Nebudem sa vyhovárať. No ale jeho zbraň je lepšia. Na toto. Ty? Dávaj. Kokos. Och ty, och ty, GG. Oh, Kenji, ja sa vrátim. A tentokrát úplne na straty. Zobral som najlepšie gear. Bežal som asi 10 minút. Počítal som, že bude zbierať ďalšie stanice. Bola to čistá náhoda. A či to vyjde? To bolo vo hviezdach. Treba len veriť. Podľa mojej výpočtov by mal byť tu. Ticho? Vlak? Kámo, ja to nestíham. Dávaj! No je fuč. No počkaj, je späť, je späť. Teraz alebo nikdy. Jep! Mám ťa, motherfucker! Je tam! Je tam! Je tam! Uhú! Ty kokos! Let's go! Let's go! Tak toto bol play. Nice, dvojitá hlava. Let's go. Môžem ísť spokojne domov. Môj vibe je završený. Asi viete prečo. Druhý deň. Zazobudil. Všetko bolo fuč. Žiadny raid. Žiadna pomsta Dorkemperom. Čisto surový, chladný, bezcitný rast. Keď offline takú malú bejsku so zámkom, čo znamená, že je solo na serveri, znamená, že nemali vôbec, ale vôbec chrbtovú kosť. Ale neberiem im to. Aby som spravil to isté. Najväčší zmrt. Dámy a páni, neberte raz vôbec vážne. Smrť je jeho súčasťou. A každá smrť je vlastne nový začiatok. Nezabúdajte, že sa všetko vždy vajpuje. A všetko, o čo bojujete, zmizne. Nech ste, kto chcete. To je jedno, koľko máte hodín. Všetci raz zomrú v raste. Ďakujem za pozretie a dúfam, že navštívite náš Discord alebo náš server MG Rust Survival, ktorý sa rozbieha. Môžete sa takisto prihlásiť o dobrovoľné členstvo. Prajem vám dobrý deň a dobrý vibe. Na tieto videá. Pre vás je to euro na mesiac, pre nás je to kariéra, teda možná kariéra. V raste na CZSK. A chcete viacej rastu, mám viacej videí na mojom kanáli. Čekujte.